Milí zbojníci, dnes sme sa s Čákinkom rozhodli, že vám napečieme taký môj obľúbený nepečený koláčik. Šomlónkine perly. Takže dnes toto bude perly. No, čo potrebujeme? Med, obradný japonský čaj mača, marhuľový olej a 130 gramov strúhaných mandlí. No, ale máme len 120. No tak, Čákinko, tých 10 pomelieš. Oho, rozkaz. A zatiaľ si môžeme zaspievať. No, daj, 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 rada, daj, rada, daj, rada, daj. Rada, dám, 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 da, rada, dám. No, tak stačilo. Tak máme pomleté. Ó, krásne si to pomlel. Vysypeme, tak. No a teraz všetko dokopy pomiešame, áno. Najprv mandličky, dve lyžice medu. Plné, aby to bolo hodne sladké. Sladečké. Medové, chutné. Mekučké. A olejček nesmieme zabudnúť. Trochu si necháme, lebo budeme potrebovať potom ešte na ruky. Vymiešame, zamiešame, urobíme cestíčko. To trošku dlhšie trvá. Musí sa to pekne spojiť. Ó, šikovná, veľmi perfektné. No. Máme chvíľu čas. Rada daj, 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 da, rada daj. Zabudla som tam dať tú maču. To musíme dať, pretože to urobí takú farbičku na tom koláčiku peknú. Ešte trošku premiešam. Krásne to vyzerá. A keď toto máme, vymodelujeme teraz z toho také krásne perličky. O, aj, pozor, hej, perlička moja Šomlóniová. Ale skôr, ako začneme modelovať, áno, musíme si poriadne umyť ruky. Ruky treba umývať minimálne po dobu 30 sekúnd. No poriadne z obidvoch strán, aj medzi prstami, tak to pomôžem. Veľmi rád pomôžem. Utrieme. Sa modelovať. Kivo, ešte si trošku olejčekom pomastíme ručky, aby sa nám koláčik na ruky nelepil. No, ja prvá. Tak. Krásne, my to zoberieme hmoty. Áno, a mačkáme. A mačkáme. Tak, mačkáme. Trošku veľa som dala. No ale, Čákinko, nie balček, guličku. Guličku. No. A máme. Prvá perlička je na svete. Vložíme do košíčka a ešte do nej vložíme mandličku. Nepomletu. Pozri, aká krásna perlička. Ó, jedna krajšia ako druhá. Aký krásny náhrdelník. Šomlónkin perlový náhrdelník. Milí zbojníci, prajeme vám sladké mámenie.